ja chcem meso, ja kus slaniny, ja vegetariánske, ja vegánske, ja prírodné, čisté. Akokoľvek žijeme, každému nám chýba kalcium, železo, draslík, zinok, magnézium, sodík a mnoho ďalších prvkov. Koľko jedla denne by sme museli zjesť, aby ich telo malo stále dostatok? Koľko vitamínov si kupujeme, aby sme tieto látky doplňali a väčšinu z nich aj tak vylúčime močom? Tento nekonečný kolotoč nás nebaví a tak sa ocitáme v situácii, že s telom nie je niečo v poriadku, iba netušíme čo. Navonok vidíme akné nervozitu, exémy, únavu, bolesti. Začneme behať po lekároch, máme strach, míňame ešte viac vzácnú energiu. Existuje geniálne jednoduché riešenie. Na oko jednoduché, pretože jeho vývoj a výroba sú veľmi drahé. BTI ako beauty. DNA rýchle draže po mojom beauty zdravý cukrík obsahuje 22 dôležitých prvkov vzatých z prírody a vďaka namnoženým bunkám plných záporných jónov má silu a zabezpečí vyrovnaný obsah všetkých týchto prvkov v našom tele. Sú plne vstrebateľné, to znamená, nič nevycikáme ani nevykakáme. A ak je v našom vnútri poriadok, sme krásni aj na vonok. Čistá, svieža pleť, dobrá energia a nálada. Všetky cukríky APL GO treba pochopiť. Pochopiť ich silu a rýchlosť účinku, čistotu a neškodnosť. Z tohto pohľadu kvalita versus cena je zanedbateľná. Zatiaľ sú jediné na svete s týmto účinkom. Ak vás zaujíma viac, sledujte Instagram alebo Facebook APL GO Zdravé cukríky Slovakia. Ak si chcete kúpiť, ozvite sa, poradím, vysvetlím viac. A ešte raz opakujem, Vycumlať jeden cukrík beauty znamená dostať do tela okamžite plnú dávku 22 významných zložiek pre naše telo bez zrnka chémie. Cukríkom zdar.